Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Vítam vás na kanáli Cesta k vegánstvu a dnes by sme sa pozreli na pár noviniek z oblasti vegánstva z domova a zo sveta. Nikoleta Kováčová, alebo známa na sociálnych sieťach ako Surová dcérka, najznámejšia slovenská vegánka, bola ako hosť v rozhovore na Smečku. Téma rozhovoru bola samozrejme vegánstvo a hovorilo sa tam aj o tzv. Militantných vegánoch, ku ktorým by som sa zaradil asi aj ja. Máte pragmatických vegánov, ktorí podporujú myšlienku vezme si tie pondelky a podobne, a potom ľudí ako ja, ktorí hovoria, že zvieratá by sa nemali zabíjať a vykorisťovať vôbec. Odkaz na celý rozhovor bude samozrejme v popisku. Asi vám niečo hovorí česká značka Nemléko, ktoré sa kvôli mliečnemu priemyslu muselo premenovať na Optimistik. Tak na Slovensku vznikol podobný produkt s názvom Plant Cow. Jedná sa o mlieka s veľmi dobrým zložením, ale má to svoje špecifika. Prvým je prémiovejšia cena, kedy 2,5 deci stojí okolo 2,5 eura a pol litra stojí okolo 3,5 eura. Zároveň som v zložení nenašiel, že by bolo mlieko obohatené o vápnik, čo je z môjho pohľadu okrem ceny ďalší aspekt, ktorý môže zavážiť. V každom prípade môžete vyskúšať, odkaz bude v popisku. Podľa novej štúdie vegánstvo pomáha odbúravať tuk a znižuje riziko cukrovky druhého typu. Klinická štúdia hodnotila viac ako 3000 účastníkov s BMI medzi 28 a 40, ktorí počas 4 mesiacov prešli na vegánsku stravu s nízkym obsahom tukov, bohatú na ovocie, zeleninu a strukoviny, pričom ich rutina a pohybové aktivity ostali nezmenené. Inzulínová rezistencia a telesný tuk sa po zmene stravovania ľudí znížili a navyše spáleným druhom tuku bol viscerálny tuk, ktorý sa ukladá okolo vnútorných orgánov a je veľmi nebezpečný. Navyše účastníci schudli v priemere 14 kg. Kuracie zo skúmavky. Áno, kuřecí maso, ktoré nebylo na kuřeti, nikdy nebylo slepice, nikdy sa nemuselo chovať nejaký zvířátko a to potom být kvůli svému masu zabito, byla prostě jenom vyvinuta svalová buňka ve skumavce, která potom vyrostla do velkého prsíčka. Takže všichni vegani a ekoteroristi jásají, že tady máme konečně odpověď na etiku těchto zvířecích chovů. Nevím úplně, či je toto cesta pre samotných vegánov, skôr to môže byť smer pre v úvodzovkách bežne sa stravujúcich ľudí. Prasatá patria medzi najinteligentnejšie zvieratá na Zemi a majú inteligenciu asi trojročného dieťaťa. Karnizmus ich ale prezentuje ako špinavé zvieratá, ktorým nevadí byť zavreté v úzkej klietke, pretože to je ich účel. Sú to predsa zvieratá na meso. Prasatá sú však mentálne veľmi podobné psom alebo šimpanzom. Vedci, ktorí skúmali inteligenciu prasiat, hovoria, že v ideálnom svete by ľudia použili tieto informácie, aby prestali jesť meso. Jednej vedkyne sa spýtali otázku, čo by ste odkázali ľuďom, ktorí sa dozvedia o tom, aké múdre, emocionálne zložité sú ošípané a stále ich chcú jesť? Tá odpovedala slovami, nie som si istá, či existuje niečo, čo by ich mohlo presvedčiť, aby nejedli ošípané. Dúfam, že dôkazy o tom, ako sú vedomé, emocionálne a citlivé, sa dostanú aspoň k niektorým ľuďom, ktorí sú schopní empatie. Vegánske jedlá sú o 40% lacnejšie ako jedlá s mesom. Okrem toho čas prípravy je nižší ako pri jedlách s mesom, a to skoro o 25 minút. Toto ukazuje najnovšia štúdia z Veľkej Británie, ktorá sa uskutočnila na vzorke 11 000 ľudí. Toto je potrebné brať s určitou rezervou, pretože ja osobne, keď som prešiel na rastlinnú stravu, tak finančne je to prakticky narovnako. Je pravda, že hrách, fazuľa, šošovica a podobne sú lacnejšie ako meso. Na druhej strane kupujete viac orieškov, semienok, potom napríklad rastlinné mlieko a ešte si pripočítajte doplnky stravy, ako je vitamín B12. Toto aj samotná štúdia potvrdzuje, pretože keď z ceny jedla prešla na samotný nákup potravín, tak vegánsky nákup bol len o 8% lacnejší oproti bežnému nákupu. Vegánstvo a problém identity. Už sme si to preberali pri Českej republike, kedy muži majú problém kúpiť si výrobok s označením vegán. Pričom dôvodov je viac. Jednak sú to mýty, ktorým veria, že sila sa dá získať iba z mesa, a potom je tam silný nacionalizmus, a teda že vegánske je niečo zlé zo západu, zo zahraničia, a jedenie mesa je niečo tradičné. Britská štúdia rovnako odhalila, že ľudia majú menšiu motiváciu si kúpiť výrobok,
pokiaľ je označený ako vegetariánsky, alebo ešte menej, keď je označený ako vegánsky. Vyvoláva to u nich negatívnu konotáciu. Namiesto toho preferujú označenie slovom rastlinný. Tu sú ale dôvody iné oproti Česku. Zákazníci sa boja, že po takom jedle ostanú hladní a taktiež považujú dané jedlá za menej chutné. Zároveň majú zadefinovaný pojem vegánstvo ako dietu. Oproti tomu názov rastlinné jedlo považujú za niečo, čo je zdravé a z čoho sa dá získať viac živín oproti jedlu s označením vegán. Citrusy a iné ovocie nemusia byť vegánske. Jedna zákaznička sa nedávno na Twitteri pýtala, prečo menu Pizza Express uvádza, že pohár Coca-Cola je vegánsky, iba ak sa podáva bez citrónu. Začala sa zaujímať o to, čo robí spoločnosť Pizza Express s citrónmi, že nie sú vegánske. Spoločnosť na to reagovala so slovami. Vosk na voskovaných citrónoch obsahuje šelak, ktorý je získaný z hmyzu a preto prísne nie je vegánsky. Takže áno, citrusové ovocie je často voskované buď šelakom alebo včelým voskom a nie je tak vhodné pre vegánov. Čo teda robiť s touto informáciou? Je ovocie, ktoré si kupujete, vegánske? No, musíte si zistiť výrobcu a dovozcu ovocia a informovať sa, či používa voskovanie a pokiaľ áno, z akého vosku. V praxi sa používajú aj vegánske vosky, akým je napríklad polietylenový. A nakoniec si dáme jedlo týždňa. Vianočná večera po vegánsky. Projekt Zelená jedáleň, ktorý prináša vegánske jedlá do slovenských škôl, ukazuje vo svojich videách recepty na zdravé, chutné a výživné vegánske jedlá. V tomto recepte uvidíte prípravu klasickej vianočnej kapustnice, tofu kapra a dva druhy šalátov. To by bolo na dnes teda všetko. Pokiaľ by vás téma vegánstva viac zaujímala, tak podrobnejšie informácie nájdete aj u mňa na webe. Ďakujem za sledovanie a pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte. Dostala sa mi do rúk takáto úžasná kniha, Máme doma vegána, a je pre všetkých tých, ktorí zvažujú tento myšlienkový smer a hlavne stravovací smer. A ja len tak jemne naznačím, že kniha obsahuje okrem veľmi veľa cenných a užitočných rád aj recepty, ktoré vedú k tomu, aby sa každý naučil prejsť z takej tej klasickej európskej alebo živočíšnej stravy na práve rastlinu. Ja môžem odporučiť, že má to množstvo výhod a okrem odľahčeného svedomia odľahčíte trochu aj vaše trávenie. A ak sa chcete v tejto téme trochu zorientovať, tak určite túto knihu odporúčam a nájdete ju od vydavateľstva IKAR.